Česká televízia uvádza český kreslený seriál Bob a Bobek. Na mesiaci. Majiteľom tohto klobúka je kúzelník Hokus Pokus a bývajú v ňom dva zajace, Bob a Bobek. Lenže Bobekovi sa z teplúčkého krúka nikdy nechce. Bobek, vstávame, cvičíme. To by som rád vedel, kedy sa tu naposledy vysávalo a zametalo. A čo to vrece zemiakov? Neblázni, to je preca železná zásoba na zimu. Pozri sa, cítiš to odľahčenie? Bobek, to zízaš, čo? Ja lietam, ja sa vznášam. Uhni, Bob, niečo sem letí. Ja som vždy tvrdil, že nie sme vo vesmíre sami. Jej, raketoplán. Povedz mu, Bob, nech ma nechá. Pomoc! A už v tom zase lietame obidvaja. Vítajte na palube môjho raketoplánu, moji milí usiaci. Toto je Harry, prvý psíček v histórii, ktorý urobí kalúšku na mesiaci. Na mesiaci? My letíme na mesiac? Ešte jeden obled okolo zeme a potom frng na mesiac. A nemohli by sme ísť, prosím vás, cez Senec? Ale áno, keď mi ukáže cestu. Pozor, pred nami je veľký voz. A teraz prudko doľava a potom kolmo dole. Pozri, to je rybár Povoda. Hej, Povoda, veru, veru. Ja vám ukážem, vy darebáci. Plašíte mi ryby. Do čerta, narazil do nás meteorit. Kdeže meteorit? To bol rybár Povoda. Ten má strašnú ranu. Uniká nám palivo. Sláva, pristali sme na mesiaci. Konečne môžem vyvenčiť Harryho. Bob, my sme prví zajaci na mesiaci. To bude historická fotografia. Harry, prosím ťa, povedz, sír. A tu je, prosím, stĺpik pre psíka. Tak do toho, Harry, do toho cikuškaj. No tak. To preca nie je možné. Tento výlet ma stál 10 miliónov dolárov a jemu sa nechce cíkať. Pozri sa, Bobek, zem, naša zem. Tá je ale malička, tá naša mamička. Čo sa to robí?
Definitívne došlo palivo. Ten váš rybár povoda nám urobil dieru do palivovej nádrže. Vytiekla nám šťava. Stojíme. Bobek, letíme do náručia istej smrti. Hurá, náš klobúk. Rýchlo, a teraz nejaké lano. Dúfam, že si ho pri upratovaní nevyhodil. Kdeže lano, predsa patrí k povinnej výbave. Hádžem. Ahoj! Šťastné pristátie! Ďakujeme, chlapci. Boli ste skvelí. Dovidenia, ušiaci. Tu je Florida, hlási sa Miss Canaveral. Práve skončil 16. turistický výlet na mesiac, pri ktorom sa nič zvláštneho nestalo. Počul si? Vraj sa nič zvláštneho nestalo. To sa iba dva zajace vydali na vandrovku, chodili po mesiaci a nemali skafander. Tak dobrú noc, Bobek. Dobrú noc, Bob. V slovenskom znení účinkoval Peter Rúfus. Na slovenskom znení spolupracovali vedúci produkcie Dagmar Kmeďková, asistentka réžie Dagmar